OK, čaute ľudia, Jakub, za kamerou je Cigánik, Matej a Jozo Šopinec. Dneska ideme zdať penál. Au. Ale dáme si proste challenge. No dobré ľudia, ideme. Tak odnova, hej, 5 priamakov. OK, 5. Tak máme ešte 3. Jožko, chceš sa hodiť? A kam? Tam? A kam? Sorry. Koľko máme ešte strel? Ty čo tu ležíš, ty zdechlína? Ty koksu. Ľudia, to je jasné, že to Maťo vyhrá. No? Choď aj odtiaľ. Hej? Hm? Ľudia, to je Jožkov legendárna pozícia. Daj sa tak. Ideš ty. OK, ľudia, ide Cigánik na vec. Koľko si nakúpil? Jednu. Či? Nedá si ani... Do piči. Tak ani jednu. Do piky. Kokos. A nekope ten Máťo nejak dobre? No poď teraz ju tam narve, uvidíte. Jak to neprekopne. Nie. Ľudia, počkajte. OK, ľudia, už sme tu. A čo, má ešte 3 strely. Vyletela nám lopta. Ono sme tuto krásne vo húznici. Ty kokos. Ty kokos, Jožo! No, tak ja budem chytať horšie, neboj sa. Ale chcem sa aj hádzať. Jednu sa mi zdá. A divaj aj tu narve do vinkľu. Dobrá. Ja neviem. Koľká táto bola? Dobre, tak vyhral si to ty a teraz ideme ľudia od... Áno, poďme z prvého. Jožo, máme žiadnu brány? OK, tak dáme... Ty nám to takto hodíš a ja vypadím. Tak ľudia, Jožko je na poslednej challenge v bráne a potom idem ja. Ale zase, ty kokos. Ty vole! Musíš vyhodiť. Kokos pekne. A urví ju. Ľudia, tak toto som prehral. Ja neviem z powershoty. Ale skúsim. Come on, keď neprekopne, tak to dá. Má ešte 2 strely. Tak on ti dá už 2. Ešte jedna. Posledná. Na ju! Joj, nevadí. Koľko dal? 2? Dobre, Matej, skaj, chceš to ti staje, to či henta je? Ako si ty? OK, počkaj. Alebo nie, ešte povedal. OK. Baj. Kokos. Máš ešte 3 pokusy. Je tam. Už len 2. Jak 101 pokusy nedáš, si prehral. Ľudia, toto je posledná challenge. Je tam. Posledná. Tak, dám sa.
Pekná strela. Dobre, už je koniec. Tak idem do brány, ľudia. Hej, kto ide natáčať? Kto ide točiť? Teraz som točil ako baček. Teraz ideš pomoci pýtať? No hej. Kto točí? Ale kto najprv točí teraz? Jožko. Tak počkajte ľudia. Čaute ľudia, tu je Jakub, vítam vás u dnešnej Challenge. futbalovej. Dneska som tu ja, za kamerou Jožko a Maťo. A dneska si ideme na challenge. Ja idem chytať, chalani budú kopať. Penaltu a free-kicky. Penaltu a free-kicky a potom nám Kubo bude hádzať z prvého a Kubo nám takto vyhodí a my budeme z prvého dotyku dávať bomby. Dobre. OK, tak môže ísť prvý Maťo. Prvá penálta. Nádherná. Druhá. Tiež pekná. Tak ľudia, toto nedopadne dobre. Ale ďalší sa budeme hádať. A ešte dve. Cici. Nádherný. Jedna. Koľko máš? Ešte dve, či? Ale jedna, nie? Golov mám 2. No tak teraz dá tretí. Chytaj. Ty si myslel, že to tam mám? Dobre. A potom budeme čo je hlavičky. Čakajte. 3 góly z 5 striel. No nič ľudia. 1 gól z 2 striel. Teraz kope tretiu. Nemusím vyťapať dve. Aspoň. Nič. Nebola. Máte bola. Ja som nevidel nič. Opakovaná. Opakovaná. A ty si bol trochu začervený. Dobre, 2 góly z 3 striel. Ono má ešte dve. Si ma pomohol? 3. Miaučík. Dobre, 4 strely, 3 góly. Musíš ho chytiť, Kubo, to je rozhodujúca penálta, či vyhrá Jožko penáltovú challenge. Dobre, túto challenge vyhrá Jožko. Dobre, ľudia. Ideme z hentej. Tam už sa budeme aj hádzať. Daj to na šírku. Takže ideme free kicky. Skoro. No. Ty kamienky mám taký... Koľko ešte striel? Tam by sa. Poď sem, poď sem. Je tam! Ho! Ešte jednu. Dobrá. Koľko si dal? 1. Koľko? 1.